Smerovky na hajzli, všetci. Tak, červená, nečervená, val. Za mňa. Však tak dojdi, však sadni do auta, dojdi. Ale čo si? Koľko skoro sa tu zrazí. Krásna červená. Aj keď si jebnutý, mám ťa rád. Aj keď si jebnutý, mám ťa rád. Aj keď si jebnutý, mám ťa rád. Aj keď si jebnutý, občas mám dobrú mienku o tebe a potom sa niečo dojebe. Ja keď sme išli s tobom do Budapešti a ty si sa v tom aute, no škoda reči. Ježiš, aký Tak riebne sa tam, ale nejde. Toto je toto normálne. Krásne si mu to tam priebal. Čo? žlté papiere. Stoj. Ale potom sa tam píše, mimochodom uvádza sa tam článok 51 o charty OSN, kde sa vlastne potom neskôršie hovorí. Ako Mona Lisa, môžeš mu analýzať. Chlap ako hora, ktorý ti strčí do hora. Je ako Batman, slovenský skatman, čo pláno proti prúdu, horší jak voodoo. Miluje UGs, flight recenský blue cheese, silný jak espresso, pesťou krví železo. Pozná ho každá štvrť, bojí sa ho sama smrť. Pornovičky robí bodky, právý chlap, čo smrdí svodky. I zoberte si od nás príklad, lebo my sme ťažký prípad. Kde prídeme, tam to žije, tam sa pije, mulatuje. I
Šerikál mi znovu spieva, v Teobare sme tu pre vás, aj až do rána. Pokiaľ pri vás my budeme, s nami sa